Jablky, dneska jsou tam další videa a dneska si představíme moje obrázky, některé. A uvidíme, jakou má skrytý zvědě. Takže, tam. No. Mám hned prvo hlava z Pintrapa, je docházená. Withered Bunnyho, tučný trochu. Withered Bunny. Skočil jsem ze stránky, držte. Bunny v odberách, jak stojí. Tu jsem kresl rozbitého zlatého Freddyho. Bendy, z Bendy and the Ink Machine. Jennifer Benny, to si pamätám, to som kreslil skoro ráno v stredu. Tieto tri. Ešte tu Boris a Alice Angel. To som si kreslil iba tak, také menšie blbosti z Bendy and the Ink Machine, ako je Charlie a tak ďalej. Ďalej tu nám pokreslíte si to spolu. Tu už nám začínajú krajšie obrázky. Tak prvé je tu Freddy. Páči sa mi ten obrázok. Áno, ten sa mi páči, Bonnie. Bonnie, ten páči najviac. Bonnie je nádherný. To zase nič, to sa mi to... Nightmare. Páči sa vám? No myslím, že hej. Čikina, Foxy, Shadow Freddy, nič, tu mám Withered Bunnyho zase. Som kreslil iba tak Withered Freddyho, iba som chcela. Oj. Máme tu dve predposledné. Purple Guy, nedopatrený. A Purple Guy, ako je v obleku Springboard. Dobre. Posledný obrázok, iba ruky nedofarbené, je Fredbear, je naozaj Shadow Freddy. Prichádza. Aha. Nie. Čau, Freddy. Freddy? Nedá si povedať. Dobre, toto video mohlo byť všetko, keď tak natočím druhý diel. Vidíte, tu ešte mám toľko voľných stránok. Miliardu. No. Pokreslím. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa.